Poviem ti, že táto motorka fakt nie je vhodná pre introvertov a pre ľudí, ktorí na seba nechcú pútať pozornosť. Za 5 minút, čo tu stojím, sa pri mne zastavili už 3 ľudia. A vôbec sa tomu nečudujem. No a v dnešnom videu si budeš môcť pozrieť jednu veľmi štýlovú motorku, jednu veľmi rýchlu motorku a jednu veľmi komfortnú motorku. Tak sleduj, je z čoho vyberať. No a na čo sa teda pozeráme? Je to VTX 1800, veľmi silná, veľmi pohodlná motorka v špičkovom stave, pozri sa na ňu, ako vyzerá. Nádherné chromy. Najazdených len 48 000 km, motorka bola nevyužitá, pre tieto motory to nie sú kilometre. Máme na nej Cobra otvorené výfuky s brutálnym zvukom, to ani nebudeme skúšať zachytiť na mikrofón, to treba počuť naživo. Veľké kožené brašne, urobené sedlo, veterný štít, opierka spolujazca. No a po dohode je možnosť ju aj dopraviť na adresu, takže ak sa ti páči, neváhaj sa ozvať. No a nespomenul som padacie rámy a sirenu, ktorú na nich vidíš. Ďalej tu máme legendárny Blackbird, svojho času najrýchlejšia motorka na svete. Toto je posledná verzia. Bola jazdená turisticky, to znamená, že nebola hnaná do limitov a to je dobré, motorka je tak pekná, že je vhodná do zbierky a je to absolútna rarita s 3 kuframi, krásny stroj. No a teraz sleduj tento zberateľský poklad, toto naozaj vystaviť alebo odložiť. Vyzerá ako keby vyšla z predajne, bola ako nová, kúpená na Slovensku, má najazdených 22 000 km, stála v garáži, bola nevyužitá. Cena tej motorky v tej dobe bola 550 000 slovenských korún, to je teda poriadny masaker. No a pozri sa na tú výbavu, vyhrievané rukovete, vypínateľná ABS-ko, ide ako hodinky, natočil som s ňou vlog a vypočujme si ešte zvuk.